Verimize ne smetlo ani poslednji krát. Krát verím, že tu budeme prichádzať a budeme pozbudovať Boží národ a budeme vidieť, ako sa to šíri, ako to rastie, ako to žijeme. Amen! Amen! Len chcem ťa pozbudiť. Iba vtedy sa to stane, keď dovolíš Bohu byť ťa. Aleluja! Aby do teba nalieval. Aleluja! Ty sa, Pane, oslav dnes vysilňa. Dovol Bohu, aby do teba nalieval. Aleluja! Ak dneska tu sedíš a to nedovolíš, odídeš taký, aký si prišiel. Amen. Daj to do poriadku. Otváraš svoje srdce dneska? Yes. Ako na prvý krát. Aleluja. Zapal naše životy ohňom, Pane Ježiši. Amen. Zapal naše životy, Pane. Zapal ako prvý krát, Pane. Ako prvý krát som spoznal Ježiša, tak chcem, aby môj život bol zapalený. Odkiaľ, Pane, ty recent nám udára na čo. Tak chcem, aby môj život a život týchto bratov, týchto všetkých na tomto mieste. Hovoril, načúvaj ma. Jejich životy sú zapalené menej Ježiša Krista. Aleluja. Pomazaj. Je všetko to, čo im bráni, je každá myseľ, je každý duch, ktorý nechce pustiť. Každá zlá vec. Ktorá ti bráni, aby si šiel ďalej. Každá zlá vec, Pane, da živý mi, Pane. Nech to padne menejša Krista. Menej Ježiš, do iglancov, Pane. Nech to vyjde spreč tejto miestnosti práve teraz. Čím to, Pane, da živý, do iglancov, Pane, mi pero. A Pane, emilo so pokoja lišavos, Pane, do iglancov, Pane, do iglancov. Duch svetý na tomto miesto. Aleluja, sláva ti, Pane, na vysoste. Duch Pánovi na tomto miesto. Aleluja. Nikto sa ti, Pane, nemôže brať tvoje láska, tvoje sily, Pane. Lebo ty si, Pane, všemúca, všemidec. A tebe, Pane, patrí všetká sláva, chvála, Pane. Tí, ktorí sú zajatí, budú. Lebo ty si, Pane, stvoril nebesia a zem, Pane. Tí, ktorí sú skrušení srdcom, budú uzdravení. Aleluja. A da živé, Pane, sami pel, meni Ježiš, Pane. Meni Ježiš, dojek picha, dojek nenávist, Pane. Bez teba. Sada živé, mi pel, meni Ježiš. Bez teba nechcem zaujímať. Dvek duch, Pane, sa mi pero, lada živý. Duchu svetý. Dvek manželstvo požehni, lada živý, Pane, sa. Angeli pribytky, Pane, pomazni, tyre, sen, Pane, ratea, Pane, čače. Manga, Pane, tyre, sen, Pane, dvek kape, dvek živý. Tuto, Pane, oslavi, sen, ja moc, ja pripečka. Nikto taký, ja moc, ja sen. Hada, čive, sala. Sala, tu, kde. Sala, Chcem teraz, aby si mal šat. Trošku, aspoň minútu. Odúšaj teraz svoje srdce. Duchu svetý. Hovorí do čalo. Tato je môžu. Lebo ty si, Pane, cesta, pravda i život. A ty hovoríš, ten k tomu mňa veraj, kde by zo mnou bude žiť. Ty tu, Pane, tak nejako. Ty si, Pane. Pane, ty si svätý. A my ťa, Pane, dnes chválime. Velebíme Tvoje sväté a krásne meno, Pane. To meno, Pane, čo sa volá Ježiš. Už len to meno je krásne, Pane. Amen, amen, Ježiš. Dnes počne Tvoja ruka, Pane. Dnes. Aleluja. Všetko toto urobil Ježiš pre teba. Amen. Lebo on je pomazal, počúvaj dobre. Povinu čalo, maj pokoj Boží, maj pokoj Boží, máš svoju zbraň. Amen. Ak máš svoju zbraň, vyber svoju zbraň. Všetka rama na kandere, posolňu, rogandere, bagandere, dokud svetlí si na to.
Chcem, aby sme si každý otvorili. Ak máš Bibliu, pozri sa. Ak nemáš, pozri sa do Biblie suseda. A keď sused nemá Bibliu, pozri sa do mobilu. Nájdeme si každý žalm 146. Žalm 146. A chcem vás povzbudiť, bratia a sestry, dneska na tomto mieste. Chcem vás povzbudiť cez Ducha Svätého. Cez Ducha Svätého. Lebo tam, kde prichádza Duch Svätý, tam prichádzajú aj nové veci. Amen. Tam, kde prichádza Boh, tam prichádzajú nové veci. Tam prichádza Duch Svätý. Ja verím, tak ako na deň letní prišiel Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi a Boh ich naplnil. Amen. A dneska na tomto mieste, yes, nech vás naplní a dneska zapálení ohňom mene Ježiša. Amen. Od nám prajem vám, aby tento rok, ďaká Pánovi, že ste došli tento rok, ďaká Pánovi, tak ako povedal brat, boli aj Boh pridával, vieš, a diabol prichádza, aby kradol. Vydrž. Nie si tu postavený človekom, si tu postavený Bohom. Amen. Si tu potrebný na Božie kráľovstvo. Každý, počúvaj, každý, kto uverí. Každý, kto uverí, bude spasený. Amen, amen. Aleluja. Každá ruka. Každá ruka je potrebná na Božie kráľovstvo. A ty si potrebný na Božie kráľovstvo. Amen. Keď si odovzdal svoj život Ježišovi, ty si potrebný na Božie kráľovstvo. A nehovor. Už ja nemôžem, ja som ten a ten, ja som zranený, ja mám toto. Počúvaj dobre. Diabol prichádza, aby znechutil ľudí kresťanov. Aby znechutil Božích mužov a ženy. Ale ty nežiš z nechutenia, ty žij z požehnania. Amen. Ja to prajem vám, slovo pre vás, ozhám, držte sa. Amen. Držte sa. Žijte v ohni Ježíša Krista. Amen, amen. Amen, to bolo pre vás. Ideme, Žalm 146. Počúvaj dobre toto. Halelúja. Od prvého veršu až do 10. veršu. Haleluja, chvál moja duša Hospodina. Chvál moja duša Hospodina. Amen, amen. Bratu a sestra, my sme tu daní, aby tvoja a moja duša chválila živého Boha. Amen. Amen. Chvál Hospodina. Haleluja. A ja ho budem chváliť aj napriek všetkému, budem ho chváliť. Amen. Chvál Pána. Haleluja. Si tu postavili na to, aby sme chválili živého Boha. Amen. A teraz počúvaj, čo je napísané, druhý verš. Chváliť budem Hospodina Čurakana, kým len žije. Amen. Amen. Chváliť budem Hospodina, kým len žije. Amen, aleluja. Bratu a sestra, chvál Hospodina, pokiaľ žiješ. Otázka, ale čo to znamená? Ty si odozdal svoj život Kristovi Ježišovi. Sú to niekto, kto odozdali? Bol... Amen! Amen, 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 amen. A kde si Boží dieťa? Pán ťa volá. Ježiš je pripravený ťa zachrániť. Ježiš je pripravený ťa zdvihnúť zo zeme. A každé tvoje rany vyliečiť. Tento svet dáva rany. Tento svet nič nedáva, iba rany, bolesť, trápenie, smutok, choroba, nenávisť, nepokoj, zvady, rozbroje. Tento svet dáva iba rany. Ale Boh prišiel tie rany uzdraviť. Amen. Amen, meni Ježiš, haleluja. Amen, amen, debla, haleluja. Ak máš ranu vo svojom srdci od niekoho, od brata, od sestru, od rodiny, Ježiš je tu, aby vyliečil tvoje rany. Haleluja, amen. Vieš, ako ich vylieči? Aleluja. Jeho krv je dostatočná. Amen. Aby vylečila každú ranu. Amen, amen. Ježiš, počúvaj dobre.
Bože slovo je napísané Izajáš 53. Jeho ranami sa nám dostalo uzdravenia. Amen. Jeho ranami sa nám dostalo uzdravenia. Amen, aleluja. Počúvaj dobre, na jeho tele boli rany, na jeho tele boli jazvy. Ale každá rana je za tvoj a môj život. Každá rana, ktorú dostal Pán Ježiš Kristus, je za teba aj za mňa. Za tvoju neposlušnosť. Za to ty, za to ako žiješ. Mladí ľudia, dajte si pozor. Dávaj si pozor, ako žiješ v tomto svete. Lebo tento svet je veľmi chytrý. Veľmi chytrý. Diabol je chytrák, podvodník, klamár, špekulant. Ježiš prišiel, aby uzdravoval každé rany tvojho života. To hovorím o svete, ale hovorím aj o bratoch, o sestri Kristu Ježišovi. Si kresťan a dostávaš rany. Si kresťan a dostávaš rany od rodiny, od bratov a sestri. Ale počúvaj dobre. Dostávaš rany, ale máš niekoho, kto lieči tvoje srdce. Amen. Tento svet dostáva Amen, rany. Amen, devla, halleluja. Tento svet dostáva rany. Amen. A vieš, kde sa opierajú? Opierajú sa o veštenie, opierajú sa o alkohol, opierajú sa a berú si svoj život. Lebo nevidia nádej, lebo nevidia východ, nevidia záchranu. Ježiš je záchrana. Amen. Amen. Jeho ranami sa nám dostalo uzdravenia. Halleluja. Si tu so mnou? Amen. Budem spievať celý môj život. Amen. Nechvál Pán iba vtedy, keď haleluja v zbore, hej? Amen. Tak ti dali, amen, haleluja, amen. Vieš, skáčeš, tancuješ. Ale chváli vtedy Pána, keď ťa ľudia odmietajú. Keď brat, sestru nenávidí. Keď počuješ jedno slovo, jeden na druhého. Budem chváliť Pána, pokiaľ žije. Amen. Nechválim Pána iba vo chvále. Toto je viditeľnosť, toto je, čo robíme. Ale životný štýl chvály je, že ho chválim. Aj keď nespievam, chváli ho môj život. Amen. Chváli môj život Krista. Amen. Môj život chváli Krista. Ste tu, bratia, sestri? OK, idem ďalej, lebo vidím, že sledujem tie hodinky. Takže sledujem Ducha Svätého, že čo robí. Amen. A je tu medzi nami. Poďme ďalej, poďme na tú Pánovi. Počúvaj dobre. Nie, že ja sledujem Ducha Svätého, on sleduje mňa. Aleluja. A počúvaj. Vidíme, čo on robí medzi nami. Hotovo. Hotovo. Môžeme ísť ďalej? Amen. Chváliť budem Hospodina, kým len žijem. A spievať mu budem svojmu Bohu žalmy. Počúvaj toto. Dokiaľ som. Dokiaľ som. Dokiaľ žiť budem. Amen. Čo chceš? Chceš chváliť v tomto svete? Chceš? Čo chceš? Vyber si, čo chceš. Chceš žiť pre tento svet? Mi sa páči, žiť pre tento svet. Ale ja a môj dom budeme chváliť Hospodina. Amen. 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 Chceš? Slúž týmto Bohom v týmto svete. Ale ja a môj dom budem chváliť živého Boha. Amen. Chváliť ho budem. David, on vedel, koho chváli. David, on vedel, kto je Pán. Pokiaľ žije, pokiaľ som v tomto tele, budem slúžiť Bohu živé. Amen, aleluja. A budem mu spievať, budem mu chváliť, pokiaľ som. Aleluja. Nepozeraj sa na ľudí. Nesnaž sa nejak byť v očiach ľudí nejak veľký. Buď malý. Nechci všetko robiť a všade byť. Dovol, aby Pán ťa priviedol tam, kde chce mať.
som prijal jedno slovo a verím tomu, že to je pre mňa ako kotva. A to beriem ako kotvu. Mám niektoré problémy vo svojom živote. Ďaká pánovi rodine, ďaká pánovi páne so mnou. Aj keď prichádzajú problémy, idem ďalej. Ja a moja žena ideme ďalej a naše deti ideme ďalej. Amen. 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 I pokiaľ žijem, budem žiť a chodiť s pánom. Toto je, to je presvedčenie. To je, ja, ty musíš vedieť komu, kto je tvojim pánom. A na akú cestu si sa dá. Amen. Cesta naspäť dozadu neexistuje. Už som povedal na konferencii takto. Podpaľ každý most diabla, menej Ježiša Kristu. Lebo diabol je špekulant a vždy ti dáva most dozadu. Tu môžeš prejsť, nech sa páči. Ale my musíme každý most podpaliť a vieš čo s ním robiť? Tak ten most dynamit. Aby ten most vybuchol, menej Ježiš. A my musíme ísť cez most, cez kríž Ježiša Krista na druhú stranu. Amen. Vieš, prečo zomrel Ježiš takto? Na kríži? Aby nás spojil s Bohom a človeka s človekom. Amen. Ak ty nie si zmierený s Bohom, ty nebudeš hľadať zmierenie ani s človekom. Nikdy. Ak nie si zmierený s Bohom, ty nebudeš hľadať zmierenie s človekom. Ak si zmierený so živým Bohom, máš pokoj medzi Bohom a ten pokoj prináša Kristus cez svoju smrť. Znovu. Cez krv Ježiša Kristu. Niekto si platí milióny peniaz. Chodia na terapie. Vymenili asi 100 psychiatrov a nemajú pokoj. No my máme toho najlepšieho kráľa pokoja. Amen. Kňaza pokoja. Amen. A jeho meno je Ježíš. Aleluja. On je kňaz pokoja. On je šalom. Amen. Máš syna, máš život. Aleluja. Chváliť budem ťa, pokiaľ žije. Amen. Pokiaľ som. Pavol apoštol povedal toto. Nežijem ja. Koľkokrát my ako kresťania na svoj tento verš, ja už nežijem. Prečo ďalej robíš podvody? Prečo ďalej fajčíš? Prečo ďalej hráš automaty? Prečo ďalej piješ alkohol? Už nežijem ja, pane! Prečo ho uváraš? Prečo raníš ľudí? Už nežijem ja! Prečo si pyšný? Už nežijem ja, pane! Nežijem ja znamená, že ty si zomrel. Pre Krista. Tento rok bude pre vás zmena. Tento rok. Amen. Amen. Verím tomu, že tento rok bude pre vás rokom zmeny. Amen. Alex, oprav sa. Chceš povedať, že my sa nemeníme? Chceš povedať, že my nemáme Krista? Máte Krista. Pretože máte Krista, ten Kristus má pre vás viac. Amen. Amen. Preto buďte jednotní. Pozbudzujte jeden druhého. Nesťahujte jeden druhého. Nebuď ako Jakob, ktorý Ezava držal sa pety a okradol ho o prvorodenstvo, okradol ho o požehnanie. Vieš o tom, že Jakob pravdepodobne bol podvodník? Nie? Nie? A Boh si použil toho podvodníka tak, že Boh hovoril takto. Ja som Boh Abrahamov, Izákov a Jakobov. Abraham, či Izák mu dal požehnanie, Abraham mu dal požehnanie, Boh to súhlasil. Pavol apoštol, on bol ničiteľ. On ničil cirkev. Vieš, čo sa mu stalo? Na ceste zabíjať kresťanov, Boh sa mu zjavil. Ježíš sa mu zjavil. Amen. Neviem, kde ty si, na akej ceste. Možno si bol na nejakú cestu. Ale keď ťa zastaví Pán Ježiš, príde zmena. Amen. Amen. Kto si? Ja som to, ten, ktorého ty prenasleduješ. Amen. Keď ťa Ježiš zastaví,
nebudeš ten, ktorý si bol. Pavol oslepol. Tie zákonické okuliare museli najprv byť čierne. Nebuď zákon, nebuď farizej. Prečo nie je toto tak? Prečo toto? Prečo toto? Prečo? Prečo ten sa nemení? Prečo toto? Prečo chodí do zboru tak? Prečo? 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 Nebuď farizej. Musia ti spadnúť tie okuliare dole, mení Ježiš. Amen, amen. Ježiš povedal takto. Viac milosť. Amen. Viac milosť. Lebo farizej, vieš, ako sa podobá? Ja ti poviem definíciu farizeja. On je pokrytec. A zvonku je veľmi krásny. Obielené hrobky. Zvonku, vieš, ako je? Všetky zákony biblicky pozná. Amen. Ty ani pri mikrofone nesmieš sa pohnúť, ani tak, vieš? Ani tak. Nesmieš nič robiť, vieš? Keď tak urobíš, tak pôjde mu na nervy. A pôjde za pastorom, no peniem tu káda kerla. No. Nic sa mu nepáči. Dovol Bohu, aby ťa zmenil. Dovol Duchu Svätému, aby tie okuláre zákonické padli, menej Ježiš. Keď budeš mať iný pohľad na ľudí, a vieš, aký pohľad ti prajem? Pohľad Krista Ježiša. Amen. Keď budeš sa pozerať očami Ježiša, ty toho človeka vidíš inakšie. Amen. Ale keď máš okuliare tohoto sveta, farizejské, telesné, ty nič dobre nevidíš. Iba ti zlé vec. Pane, zmeň ma. Zmeň môj život. Amen, amen, aleluja. Keď bude láska medzi vami, keď bude medzi vami jednota, keď nebudeš zozadu brata zabíjať, ani sestru, až spredu, oj, aleluja, sestra, milujem ťa, mám ťa rád. Len čo vyjde z tejto budovy, bum. Aj brat. Vieš, čo urobil Kain? Zabil koho? Abela. A keď to urobil, prichádza Boh. Kain! Kde je tvoj brat? Nie je. A čo si myslíš, že Boh nevedel, čo urobil Kain? Vedel, ale chcel jeho srdce. Chcel, aby ono rozprával. Kain, kde je tvoj brat? A toto je to slovo. Vieš, čo povedal Kain? Počúvaj, čo povedal Kain. Či som ja strážca svojho brata? Pretože nesme strážci jeden druhého. Preto radšej chceme zabíjať. Či som ja strážcom? Stráž si svojho brata, svoju sestru. Aj keď nebude s ním, ale či žehnaj mu, či sa modli za neho, alebo neviem čo, žehnajme. Buďme strážcovi jeden druhého. No niekto nechce. Niekto nechce. Robíš všetko pre neho. Nechce. Kosal tu, mám ten videl. Kosal tu. Tu na Janis te vakero, kuda Federo vakero, kuda Kangiri Feder. Ten zbor lepší. Tam ten pápež, ten... Nebuď vyberač ľudí. Keď ťa pán dá na toto miesto, príjmi to. Daj svoje srdce. Zapusť korenie. Toto je vaše miesto. Buďte rád, že je tu nejaká cirkev, že ste spolu. A to, keď tento svet uvidí, keď Oldham uvidí vašu jednotu, keď uvidí vo vás lásku, keď uvidí to nadšenie pre Krista, oni budú utekať. Oni budú utekať. Ale keď uvidí aj nenávisť medzi vami, keď uvidia rozbroje, keď uvidia to, že rozprávaš to, čo nežiješ, máš problém. Máš problém. Lebo každý sleduje náš život. Ja hovorím inému, má piť cigarety, keď ja fajčím. Nehovorím inému,
včera. Má pí alkohol? Má pí alkohol? Neopíjaj sa! Druhý mu hovoríš, neopíjaj sa, adiktu. Koroma to sako džíš. Amen. Nehraj automaty. Ty hraješ automaty. Alex, ale ja ťa nechápem. Ty si v zbore, ty si v cirkvi, ako tu, že rozprávaš automaty, alkohol a veci? A ty si v zbore, tu ľudia také veci nerobia. Tu sú veľmi svätí ľudia. Tu sú veľmi dobrí ľudia. Tu, také veci nám tu nerozprávaj. My nie sme takí. Pán pozná tajné veci srdca. Amen. OK, ale ty ideš. Super. Ste tu so mnou? Počúvaj toto. Tretí verš. Nenadejajte sa na kniežata, na syna človeka, ktorý nemá spasenia. Nenadejajte sa na človeka, ktorý nemá, čo nemá? Spasenie. Amen. Tento svet, aj kresťania, počúvaj dobre, čo robia. Majú svojich pápežov. Počul si toho? Na neho nie. Bo to je muž. On vie rozprávať. OK. Ja pri mojom začiatku, duchovnom začiatku, áno, nie je nič zlé, keď máš niekoho ako svoj... Nech je Ježiš na prvom mieste. Amen. Počúvaj toto. Nech je Boh na prvom mieste ako idol. Nech je On na prvom mieste. Ale ja v mojich začiatkách mal som idolov Božích mužov. Bol pre mňa Petr Čužik. Neviem, čo ho poznáte, slovo života, Petr Čužik. A Martin Hunčar. To boli ľudia, ktorí nás učili, ktorí nás vyučovali cez seminár. A potom bol jeden, Štefan Horn sa volal, a on prinášal mužov Božích, ktorí sme mali BTC Sinaj. To bola biblická tréningové centrum. Sinaj, preto Sinaj, lebo Ježiš bol Mojžiš. Áno, Ježiš Mojžiš, to je, on je symbol na Ježiša. Lebo Mojžiš bol na hore Sinaj a keď bol, čo sa s ním stalo? On prichádzal dole zo Sinaja, on ani sám nevedel, že jeho tvár září. Svetí. Amen. Keď ty sa stretávaš so živým Bohom, ty sám nevieš, že ty svietiš. Aleluja. A zrazu ľudia pozerajú na teba. Oni tam nevidia faloš. Toto je to dobre. Že sú ľudia, ktorí chcú sa nejak ukázať a človek vo svojom duchu, keď je zrelý, on vidí, či toto je ten pravý oheň, alebo či je to falošný oheň. Preto človek sám sebe nemá spasiť. Nenadeje sa na človeka. Nenadeje sa na človeka. OK, majme Božích mužov. Majme tých, cez ktorý Boh rozpráva do nášho života. Amen, amen, my aj hľadáme. Aj na internete hľadáš. Aj niekde hľadáš ľudí, ktorí chceš počuť kázeň, chceš počuť... Dobre, len dávaj pozor, čo počúvaš. Lebo na internete sú do špiny. Dosť veci, ktoré ťa môžu aj úplne zraniť, ktoré ťa môžu úplne... A príde niektorý, ktorý bude tam kázať a... Nie, dávaj pozor, čo počúvaš. Dávaj pozor. Vždy musíš prejsť niektorými základmi. Musíš prejsť niektoré základy vo svojom živote. Amen. Musíš mať základy a keď prejdeš tie základy, potom vieš, čo máš podložené pod nohami. Amen. Základ a už môžeš ísť ďalej. Ste tu so mnou? Amen. Nenadejajte sa. Nenadejajte sa na človeka. Lebo on sebe nemá spasenie. Ten človek, on sa nádeja na Boha, na Krista, lebo Kristu je spasenie. On je spasiteľ. On je ten, ktorý v ňom je to spasenie pre teba aj pre mňa. Preto nádejaj sa na Krista, na Ježiša. OK, majme Božích mužov, cez ktorý Boh rozprával do nášho srdca. Ale nerobme z nich svoje modly. Amen. Nerobme z ľudí modly. Skončí pastor, skončí aj zbor? Nemusí. Skončí starší, skončí aj zbor? Nemusí. Keď sú dvaja, traja zhromaždení, tam je Kristus. Aleluja. Preto niektorí, padá pastor, padá celý zbor. Padajú starší, padá celý zbor.
keď tvoj život bude založený na Krista Ježiša, ty pôjdeš ďalej. Amen. Preto žehnám každým pastorom, každým služobníkom, ktorí majú v srdci oheň Boží, aby boli požehnaní, aby bola Božia ruka nad nimi, nad ich rodinami, nad ich deťmi. Nech sú požehnaní, mene Ježiša Krista. Amen. Nech sú požehnaní, amen. Nech sú požehnaní, amen. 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 Nech sú požehnaní. Nech sú požehnaní, mene Ježiša. Nemá počuť, bratia? Nemá počuť? Šuňoma, Romale, vakere. Amen, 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 Alex. Amen, amen. Klamo mikrofónu, státe naše návry. A nechcem, aby ste poutekali. Ideme ďalej. Piatý verš. Blahoslavený je ten, komu je silný Boh, Jakubov na pomoc. Požehnaný je ten, komu je silný Boh, čo? Na pomoc. Boh je tvoja pomoc. Si požehnaný preto, lebo máš pomoc. A tá pomoc je Boh. Amen. Blahoslavený je ten, komu je silný Boh, Jakubov na pomoc. Pomoc! Pane, zachraň môj život! Zachraň ma, Pane! Ty si moja pomoc! Si moja pomoc, Pane! Bez teba nezvládnem! Pane, ty si silný Boh! On preto je tvoja pomoc, lebo on je silný Boh! A to David vedel. Si môj silný Boh! Aleluja! Ty máš silného Boha! Amen! A vieš, ako sa volá, ktorý stvoril nebo a zem? Stal sa človekom! Prišiel na túto zem, dokonal! Dokonal spasenie pre každého človeka! Porazil diabla! Zomrel, ale tretieho dňa stal z mŕtvych! Amen! Aleluja! On je silný Boh Izraelov! Amen! Aleluja! On je ten silný Boh, ktorý dokáže! Nehovor, že ty si silný. On je ten silný v tebe. On je silný v nás. On je silný Boh Izraelov. Silný Boh Jakobov. Vidíš? Boh Jakobov. Boh zmenil Jakoba. Amen. Boh dokáže zmeniť aj teba. Aleluja. Boh ťa dokáže zmeniť. Silný Boh, pomoc. Čo to znamená pomoc? Sa modlím, aby Duch Svätý začínal byť na tvoje a moje srdce, aby sme počuli pomoc tohto sveta. Amen. Vieš, keď niekto odpadne, človek odpadne, čo potrebuje? Pomoc. Čo mu zavoláš? Zachránku. A to sa volá ako? Slovensky sa to volá prvá? Pomoc. Tak. Tak zavoláš zachránku? Zachránka príde a tá záchranka čo robí? Základnú vec. Uistí sa, či ten človek žije. Puls. To znamená, či dýchá, ako je, chce ho čo? Stabilizovať. Aby mohol zvládnuť prevoz do nemocnice. Aj my sme boli nejak takí vo svete. Boh poslal záchranky po našej živote. Amen. Ojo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 j
diabol bil náš život. Ale Boh poslal záchranky. A vieš, aké záchranky? Cez ľudí, ktorí sa modlili. Amen. Cez ľudí, ktorí postili za nás. Amen. Cez ľudí, ktorí prišli nám kázať. Boh poslal záchranku pre môj život. Aleluja. A vieš, keď prišiel Duch Svätý, keď prišlo kázeň, boli sme na zemi a on nás chcel stabilizovať. Vieš, ako nás stabilizoval? To znamená, že takto bolo povedané. Musíš zomrieť. Amen. Aby si žil. Amen. Čo tu rozprávaš, Alex? Ešte hovorí Božie slovo? Jan 5, 25 alebo 24. My sme prešli zo smrti do života. Aleluja. Zo smrti do života. Aleluja. Preto prichádza Duch Svätý.
Preto prichádza Duch Svätý. A Duch Svätý, on pracuje na teba. Vyrovnáva tvoj tlak duchovný, ako si na to. Vieš, každá záchranka má svoje vybavenie, svoj televízor. Je to tak? Je to tak? Monitor. EKG a tam všetko je vidno. Máš svoj televízor života? Amen. Máš svoj televízor života? Amen. Vidíš sa v tu? Každý deň, ako ti pije srdce? A potrebuješ šťavu? Potrebuješ ako? Ako sa vidíš? Alebo ty si vlastne ten televízor nejak zakopal? Alebo je na poličke? Vieš, prečo tvoj duchovný život nejde ďalej? Lebo sa nepozrieš do televízora duchovného. A preto nevieš, ako si, či si hore, či si dole. Pri Kadari Balvaj si zmetaný každým vetrom. Nevieš, ako si? Mám chodiť do zboru, nemám chodiť do zboru. Nevieš, kde si? Si zmietaný? Pozeraj sa do toho zrkadla každý deň na seba. A spoznaš naozaj, kto si. Len nebuď ten, ktorý sa pozrel a zabudol. Ale buď ten, ktorý sa pozrel a opravil sa. Opravil svoj život. Obliekol sa. A chápeš? Ste tu so mnou, Kangerie? Amen! Amen, amen! Aleluja! Ďaká pánovi! Ďaká ti, pán! Aleluja! Takže, každý deň potrebujeme záchranku Ducha Svätého. Aby nás nejak oživil, aby nás nejak postavil, aby sme išli, aby sme kázali. Ďakujem, pane. Máš záchranku života? Amen. Duch Svätý je záchranka. Amen. Ja chcem naštartovať. Ďakujem ti, Pane. Ó, aleluja. Poďme, dajme poďte nás mu Pánovi. Amen. Aleluja. On je silný Boh. On je ten, ktorý dokáže skresiť mŕtvého. On je silný Boh, ktorý dokáže robiť veľké veci. On je ten, ktorý dokáže uzdraviť slepého. On je pomoc pre teba aj pre mňa. Nehľadaj pomoc v tomto svete. Hľadaj pomoc v Bohu. Amen. On je tá práva pomoc a práve liečenie pre teba, pre tvoj život. Aleluja. Vy, ktorí sa pozeráte, hľadajte pomoc v Bohu. Amen, amen. Urob toto, čo robil Peter. Pane, zachraň ma. Aleluja. Ty a ja sme počuli na ten hlas. Ale modlím sa za ľudí, ktorí sú von. Aby počuli ten hlas mi Ježiša Krista. Amen. Volal nejaký národ na pomoc? Pozeráš sa ty v Božom slove, že nejaký národ volal na pomoc? Čo povedal Boh? Počujem vaše volanie! Voláš na Boha, keď sa trápiš? Voláš na Boha, keď už nevládeš? Voláš na Boha, keď si dole, voláš na Neho? On je tvoja pomoc. Amen. On je tvoje východisko. On je mojou pomocou. Keď nevládzem. Utekaj. Utekaj pod krídla Božie. Utekaj tam. Tento svet ti nepomôže. Tento svet ťa zraní. Tento svet aj napriek tomu, že ponúka veci, ktoré sú zabalené v cukriku, ktorý keď dáš cukrik, je to dobré, ale vnútri je horkosť. Vnútri je horkosť. Preto vyjdi z tohto sveta von menej Ježiš. Ježiš ťa volá. Amen. Ježiš ťa volá. Boh ťa volá. On je silný Boh, ktorý ťa volá. Amen. Ja nemám moc ťa vyťahnuť von depresie. Ale ako ty, že ty nemáš moc? Ako to je? Počuj, ako to je? Moja moc, moja sila je Hospodin. Amen. Ja vo svojej moci ťa nevládzem
spasiť ani zachrániť. To je dobre. To je dobre. Ale Boh ťa dokáže spasiť a zachrániť. Amen. A to, počúvaj toto. Ja nedokážem ťa teraz vybrať von. Z alkoholu. Z trápenia. Ale je tu Božia pomoc. Amen, amen. Je tu Božia pomoc. Je tu Božia pomoc pre teba. Je tu Božia pomoc. A tá pomoc je voj. Má pre teba východ von z depresie. Je tu Božia ruka daná. A hovorí ti, ja ti pomôžem. Nehľadaj v tomto svete. Tento svet ťa zničí. Ako to? Alex, daj nám nejaký obraz. Dajte mi, ukážte mi jedného človeka, kto hraje na automaty, že sa stal milionárom. Kto hraje na automaty, stal sa milionár niekto? Vieš, čo sa s ním stalo? Nie, že stal sa milionár, ale stratil celý svoj život. Bankrot. Bankrot. Amen. Zbankrotoval svoj život. Všetko zbankrotoval svoj život. A my sme boli v bankrote dole. Ježiš prišiel náš plus. Haleluja. Amen. On je náš plus pre náš život. On je tvojou pomocou. On je tvoja záchrana. Ak si viazaný diablom, ak si viazaný niektorými vecami, aj ty, ktorý sa pozeraš, on je tvoja pomoc von. Amen. Haleluja. On dokáže každé reťaze diabla. Amen. On dokáže. Veš prečo? Veš prečo? Lebo on porazil smrti diabla. Haleluja. On to urobil. A on má moc ťa vybrať, či z alkoholu, či zo cigaret, neviem. Sláva Pánu. On má moc ťa spasiť a zachrániť. Haleluja, devla. On je mojou pomocou. Amen. Haleluja. On je mojou silou. Amen. On je moja sila, preto dýcham, preto žijem. O, ďaká ti, Duchu Svete, že si... Haleluja. Amen, amen. Haleluja. Ďaká ti, Pane, že si na tomto mieste. Haleluja, amen. Ty si moja pomoc. Sláva ti, Pane, na Jezusie. Hovor toto slovo, ty si moja pomoc. Ty si moja pomoc, Pane. Haleluja. Ty, Pane. Očistie, Pane. Oh, haleluja. Ty si moja pomoc, Pane. Pane, nemôže vyrovnať, Pane. Ježiš je tvoja pomoc. Haleluja. Ježiš je tvoja pomoc. Amen. Amen, haleluja. Bol jeden človek, muž. Bola jedna žena, ktorá mala Ježiš kázal v synagóge. A tá žena bola trápená diablom, neviem, 18 rokov, neviem teraz presne. Pomôžte mi, vy, ktorí čítate Božie slovo. 12 rokov. 12 rokov bola trápená. 12 rokov bola vyhrbená. Tak to chodila. Ale prišiel deň, ktorá prišla pomoc. A Ježiš čo urobil? Položil na ruku na tú ženu, na jej hrb. Bolo uzdravená menej. Amen, amen, amen. A dneska je tu Pán Ježiš. A on chce položiť ruku na tvoj život. Amen, amen, aleluja. Nemáš možno ten hrb. Nie, ale máš niečo iné vo svojom živote. Čo ťa drží. A ja neviem koľko rokov, ale ťa to drží. Ale dneska Pán ťa chce oslobodiť. Uzdraviť. On je tvoja pomoc. On je tvoja sila. On je tvoja sila. Ľuja, koľko rokov bola trápená? 12 rokov. 12 rokov bola trápená. Chodila takto. Ale vieš, čo sa stalo? Prišiel deň. Deň pomoci od Boha. Prišiel deň pomoc. A Ježiš je tu ako pomoc. Duch Svätý je tu ako pomoc. Ako záchranka pre tvoj život. Ideme ďalej. Ešte 10 minút. Ty sa, Pane, dnes zostal silný a mocný, Pane. Pripravte, daj živé sa, Pane. Počúme toto. On je tvoja pomoc, ale to ti hovorí teraz. Na pomoc a jeho nádej na Hospodina, jeho Boha. Nádej sa na Hospodina. A teraz toto, počúvaj, sedmý verš.
ktorý činí súd utlačenému a dáva chleb hladnému. Ktorý činí, počúvaj ešte raz, ktorý činí súd utlačenému a dáva chleb hladnému, Hospodin oslobodzuje väzňov. Amen. On je ten, ktorý dáva chlieb hladnému. Amen, ale... To, čo rozprávala naša sestra. Vieš, kto dáva najlepší chlieb? Ježiš. Je to Boh. Amen. My dneska môžeme nasytiť celé Slovensko. Amen. Môžeme nasytiť celé Anglicko. Ale Ježiš povedal takto. Nehľadajte ma iba preto, čo je pominuteľné. Amen, ale amen. Hľadaj ma preto, čo je nepominuteľné. Aleluja. Môžem nasytiť 1000 ľudí. Ježiš nasytil koľko? 5000. Mužov iba. A kde boli ženy a deti? Urobil veľkú vec Ježiš? Yes. Dokáže nasytiť ľudí? Amen. Amen. Ale Ježiš povedal ešte krásne slovo tam. Nehľadajte ma iba preto. Nehľadaj, aby Ježiš naplnil tvoje telesné veci. Ježiš, ja mám problémy tiež. Ohľadom tých a tých vecí potrebujem, čakám na niečo, nemôžem ju vybaviť a tak ďalej. A zrazu som dostal slovo, keď manželka išla sa zaregistrovať, som sa modlil takto. A počúvam kazateľa jedného, ktorý Alfa kurz a tam hovoril, že hľadaj najprv Božie kráľovstvo. A toto všetko. Ti bude pridané. Amen. A toto všetko. Či, čo vybavuješ, či benefity, a toto všetko ti bude pridané! A toto som zhovoril ako základ. Viackrát sa ženieme za týmto svetom, toto a tamto a chceme toto. Každý by chcel Mercedes najlepší. Každý by chcel všetko. Nechcel by si? Máš 9? Nie. Máš 7? Chceš 8? Máš 8? Máš 9? Potom máš 9? Máš 10? Samsung 10, Samsung. Príde 11, 9, 10 bude nič. My sme takí ľudia, ako tento svet je ako ten prežiadúci strom, ktorý zviedol Evu. Tak dávaj pozor, ako ješ z tohoto stromu, lebo tento svet presne je podobe ten prežiadúci strom, amen, ktorý... Toto je dobré. Vieš, vy mladí, dávate pozor. Tento Facebook je ako prežiadúci strom. Vidíš tam mladých chlapcov. Ten je frajer. Ten má všetko. Nemá ani ženu, ani deti. To je frajer. Sorry, že tak rozprávam, ale mám vás rád. Pretože Pán na tomto mieste chce vás ochrániť. Amen. Áno. Neviem, prečo to hovorím, ale hovorím to pre niektorých tu, mladých. Počúvaj, čo ti hovorí Pán. Nedovol, aby ťa diabol oklamal. Tento svet, Facebook, je plus, je aj minus. Plus je ten, že môžeš tam pozerať, jak kážem, jak máme chváliť, jak máme bosiť. Amen, amen za to. Ale má aj svoj minus. Koľko manželstva rozbil Facebook? Koľko vecí prišli cez Facebook do iného života. Amen. Nebuďme Facebookoví kresťania, ale buďme biblickí kresťania. Amen. Ste tu so mnou? Amen, amen. Dobre, že máš také veľké hodinky, tu bráči. Musím aj ja v derby takto nejak urobiť. Lebo naše hodinky sú veľmi malé, vieš, také maličké asi. Zďaleka ich vidím veľmi malé, preto asi požiadam bratu, aby kúpili také. Marian, dívej sa. A my, ja chcem ešte väčšie. Z Londýna. Do štaciona. Dobre, máme 5 minút. Ideme ďalej. Počúvaj toto. Ešte keby som chcel toto vykladať, tak máme dosť, čo tu rozprávať. Hospodin oslobodzuje väzňov. Tento svet má veľa väzňov. Boli uväznení mužovia Boží.
boli uväznení mužovia Boží. To bol kto? Pavol a? Silas. Pavol a Silas. Boli uväznení. Prečo? Pro Božie slovo. Pretože kázali slovo. Amen. Pretože kázali Ježíša Krista. A vieš, čo robili? Oni silno kázali. Silno kázali. Tak uväznili ich do väzenia, ale tam je napísané, také väzenie to bolo, že bolo to dosť pivnične, také hlboko dole. Diabol, keď dáva, tak on chce, aby si bol až dole. Diabol, keď pokúša, alebo diabol, keď už chytí kresťana, on chce, aby bol až dole. Tak ako Jonáš. On utekal pred Bohom. A vieš čo? Si myslím, že to... Hodne ďalej. Že Jonáš dostal dole. He? Preto, aby nezomreli tí na lode, on musel skočiť vo vode a ešte to nebolo málo. Veľryba ho zohrala a priniesla ho pod vodu. Ale Boh prikázal tej veľrybe, aby Jonáša vyhodila von. Vidíš, ako silného Boha máme? Ktorý dokáže prikázať moru, rybe, dokáže všetkému prikázať. Vetru, amen? Burke, amen? On je Boh, ktorý je silný Boh, amen? On je silný Boh. Aleluja. Pavol a Silas boli vo väzení. Vieš, čo urobili? Začali chváliť. Vieš, prečo hovorím ja, že chvála je zbraň? Vieš, prečo hovorím ja, že iba nechcem chváliť, že budem spievať? Niektorí... Na človek mám tej gíľavu. Dýkam. No, co ste ma na človek mám tej gíľavu? No, my tam mám tej gíľavu. Lačo Angos? O akordy džanel? Tej bašavol džanom. Co ste ma na človek tej gíľavu? Gíľavu tedy rodžují penkere? Žiješ, spievaš aj doma? Amen. A nie, že spievaš, žiješ, že tvoj život je ako spev. Preto niekedy robíme veľkú chybu. Čanglav, deťa, gíra! A keď treba potom toho človeka pokarhať, pokarhaš ho, zoberieš ho dole, už si ho stratil. Už ťažko ho potom tam dostať, lebo cíti obvinenie voči bratovi, voči sestre, cíti obvinenie voči niekomu a už nie je tam tá vina, že musím sa rozmyslieť, Pane, daj mi tú silu, ale už je tá vina na druhého. Podal ho. To je on. On je vinovatý. On ma tam nechce. Ona. Už som v aute povedal toto. Počúvaj toto. Zadarmo pre vás. Zadarmo. Adam, keď prišiel Boh, povedal Adamovi, Adam, azda si nejedol z toho stromu. Adam, čo povedal Adam? To tá žena. A počúvaj toto. Prichádza žena a hovorí žena, to diabol. Ale diabol už nemal na koho hodiť. Lebo on je povodca toho všetkého zlého. On je povodca toho obviňovania. Prestaňme sa obviňovať jeden druhého. Ale ukážme ten život. Nielen v cirkvi, ale aj doma. Amen. Ukážme ten život, nie z prinútenia. Nie z prinútenia, ale žij ten život normálne. Normálne, nesnaž sa nejak robiť nejaký veľký svätý. Máš aj problémy, aj pohádaš sa so svojou ženou, aj s deťmi sa pohádaš, aj prídu nejaké nezhody, ale Kristus je Pán, amen. Kristus je Pán, nezaj sa, nehovor, tam aj mar napírava, tam aj mar náďa, tam už nepôjde. A ja nepôjde sú. Medám peskom. No. Ja už sa nedokážem pozerať na ich tvár. Keď sa ty nedokážeš pozerať na tvár služobníkov a na tvár bratov a sestry, máš v srdci veľké pohoršenie. A sedíš tu pohoršený. Si myslíš, že Boh nevidí tvoje pohoršenie v srdci?
Minúta, Alex. Výborne. Chcem teraz, aby sme sa každý postavil. Amen. Ježiš je pripravený, aby ťa oslobodil. Neviem od čoho, ale sú tu ľudia, ktorí sú viazaní. Boh milujúci. Aleluja. A hovorí ti Ježiš. Ja som tvoja pomoc. Amen. Hovorí ti Boh, ja som tvoja pomoc. Boh ti hovorí, ja som tvoja pomoc. Neboj sa. Boh ťa. Nemaj strach. Nemaj strach o ničom. A ten na díky, pane, ani na pravo, ani na ľavo, ale my díky, pane, pretiro môj miro. Amen, amen, Ježiš. Amen. A my je pokále, pane, pastor. Chcem, aby teraz každý sme zvinul svoj rok. Ja budu sa, pane, ligero králi, pane, hotel. Spasiteľi sú dnes oživí, pane. A niko aj spadí na ne. Vše môca, vše vedia to samo, to samo. Chcem, aby sme na vysostiach. Teraz dali čas. Máte len tebe, pane. Iba ty a Boh. Chcem, aby teraz... Čo je toto? Verím tomu, že nepotrebuješ ani moje ruky. Ty potrebuješ ruku Božiu teraz. A on je tu ako pomoc, ako silný Boh. On je tu ako silný... Ak vnímaš, že ťa posíla Duch Svätý, buď poslušný. Ak vidíš, že nie, že máš výsť von a potrebuješ zmenu, potrebuješ niečo od Boha, potrebuješ tú záchranku, potrebuješ, aby ťa naspäť oživil. Pán, potrebuješ, aby ťa naspäť naštartoval, potrebuješ ten oheň. Poď. Teraz. Tu sa lode. Tu sa stiare. Tu sa lode. Sasata tu salode kai sastare tu salode o Cristo a tu sasata peske Aleluja. Tu sa stiaťa milovivo. A tu avľal bez kene lavea. Tu sa stiaťa milovivo. Aleluja. On je pripravený. Oslav sa. Amen, Ježiš, oslav sa, Pane. On je silný Boh. Amen, amen. Sláva, sláva ti, Ježiš. Preto, sestra, keď veríš tomu, že Pán Ježiš Kristus je, ktorý bol poslaný od Boha pre tvoj život, dneska budeme sa modliť spolu. Amen, amen. A Duch Svätý príde do tvojho srdca. Haleluja. Sláva, sláva tu, kde vám, haleluja. Amen, amen, Ježiš. Vidím, Pane, že nie si sa hrať, že to robíš vážne. Za všetky, Pane, tebe, Pane, všetká sláva zbala, Pane. Táto sestra je tu prvýkrát. Amen, haleluja. Ty sa, Pane, ostal sa. Víš, čo veríš? Príde, verím, Pane, že sloboda, len pre ňu, srdca, Pane. Len pre ňu, a sa so, aj pre vás, amen. Ale len pre ňu, práve teraz Boh vystrojí veľkú svadbu. Halelúja! Amen! Sláva ti, Pane. Vieš prečo? Sláva ti, Pane. Lebo odostávaš svoj život Kristovi. A dnes, Pane, odostávaš svoj život, Pane, tebe. Amen, Ježiš, a amen. A sa môžeme sa dať živé, Pane, Radinel, Pane. Amen, Ježiš, halelúja. Pane, tu prejde, Pane. O, Pane. Oslav sa, Ježiš, haleluja, Pane. Oslav sa, Pane, ty srdňa mocne, Pane. Daj, že sa vrne, bo sa vore, andeli radi šagus.
Pane Ježišu. Aleluja. Ďakujem Ti, že si ma donesol. Amen, amen. Ježiš, amen. Ty si vedel všetko moje. Sláva Ti, Pane. Ty si, Pane, vše môžeš, vše vidiaci. A Ty, Pane, poznáš do jedno srdce, Pane. Opustíš. A Pane, obaro rady šakus. Laki androjilo, emilos, opokoj, Pane. Oj sa so kerla mi kera sa tu, Pane. Ježiš, očisti ma. Očisti ju, Pane, svoj svetom krvom. Aleluja, amen. Ježiš, amen. A ja verím, dneska, Pane, že Ty sa oslaviš, Ti urobiš ťa vyznávam svetú prácu, Pane. Ako svojho Pána, kráľa a spasiteľa. Ježiš, otváraš svoje srdce. Sláva Ti za každého jedného človeka, Pane. Vstup. Ty robíš svoju svetú prácu. Ďaká Ti, Pane, za všetko. Vítaj, Ježiš. Aleluja. Buď tam, Pánu, kráľom a spasiteľom. Ježiš, verím, že Ty si zaplatil na kríži za mňa. Amen, Ježiš. A verím, amen, že moje hriechy sú teraz. Amen. Halleluja. Amen, Ježiš. Halleluja. Amen. Sláva Pánovi. O rabashiki darabarako soko darana haleluja. Otvorené srdce. O rabashiki darabarako soko darana. Žehnaj, Pane, požehnaj, Pane, svoje dítě, Pane. Pane, nalievaj. Amen, Ježiš, amen. Byl bokali, patrí chváli, Pane. Amen, Ježiš, haleluja. Haleluja. Čače sa sokirla mi kerol tuho, Pane. Žehnám Ti. Sláva Ti, Pane. Tam, kde budeš.